Dámy a páni, vítame vás pri našej novej talk show Osobnosti mesta. Moje meno je Harold Black a môjim prvým hostom je náš nový verejný obhajca, pán Viktor Valence. Vítajte, pán Viktor. Dobrý večer. Dobrý večer. Vy ste nový verejný obhajca, približte verejnosti, čo to znamená. Takže verejný obhajca je vlastne to, že vlastne obhajujem ľudí, som advokát pre ľudí, ktorí vlastne nemajú peniaze. V podstate tí, ktorí majú peniaze, tak im účtujem normálne ako hodinovú mzdu. Čiže funguje to takým spôsobom, že zatknú ma, poviem, nemám peniaze, vy prídete, zastupíte ma, áno? Nie, nefunguje to tak. Všetko sa zisťuje cez súd a súd vlastne nám vystaví nám papier, kde tam sa odhalí všetko, čo vlastní, čo má minimálne proste, by napríklad nemal prácu alebo zarábal minimum, tak tak proste vieme to robiť zadarmo. Čiže sa to všetko overuje. Vy ste Áno. právnik v rámci trestného práva, občianskeho práva, alebo ste vo všeobecnej rovine? Všetko. Všetko, čo sa týka mesta, áno. Vy ste mix všetkého teda? Áno. Pán Valence, ja sa presuniem v nedávnej minulosti, kedy tu nastali isté nepríjemnosti a prejdeme asi v takej horúcej téme, kedy záchranárovi v službe úrad šerifa BCSO otiahol sanitku. Aký máte vy na toto názor? K tomuto prípadu sa nevyjadrujem. Dobre, to je asi teda pohľad právnika a pohľad občana, musíte na to predsa nejaký názor mať. Pohľad občana, neviem to takto posúdiť, ja som to videl len číslo v novinách, takže podľa mňa policajt urobil chybu. Poprvé bol nesprávne oblečený a ohrozil takto život niekoho, kto to potreboval. A mali by byť nejaké vyvodené právne dôsledky voči tomuto príslušníkovi Blaine County Office? Ako občan by som povedal, že áno, že proste mal by sa nejako mimosúdne vyrovnať pánom, ktorý vlastne bol poškodený. My sme boli v šoku z tohto. LSPD si svoju reputáciu dáva do poriadku a snaží sa o pozitívne meno. Blaine County Sheriff Office opak, ten si robí negatívne recenzie. Takisto nedávno napríklad zatkli jedného novinára, ktorý bol odsúdený kvázi neprávom a podpísal dohodu o vine a treste pod psychickým nátlakom, čo je podľa našich slov, jak sme počuli, bežná prax. Pán Valence, to, že niekto neovláda právo Miranda a pracuje v úrade šerifa, je v poriadku? Ako advokát poviem, že nie je to v poriadku. Proste my potrebujeme LSPD a títo ľudia, ktorí vlastne sú v zbore, mali by ovládať na 100% proste tieto zákony. Čiže keď niekto robí v takomto úrade a neovláda základné právo Miranda, tak by tam asi pracovať nemal, nie? Áno, môžem povedať, že áno, ale ako som povedal, potrebujeme LSPD, ale takéto veci by ľudia mali vedieť, ktorí pracujú pre štát. Nie, LSPD právo Miranda ovláda. Konkrétne, ak sa bavíme o tomto prípade, tak právo Miranda neovláda príslušník BCSO. Čiže my sme v šoku, že niekto takýto pracuje v úrade šerifa. Ako advokát musím povedať, že mal by takéto ovládať. Takéto veci. Pán Valence, vy teda sídlite, ak vás niekto bude hľadať a nebudete napríklad na telefóne, alebo chcel by sem prísť osobne, tak kde sídlite? Sídlime vlastne na úrade práce. Tu je kancelária, čiže kľudne, keď máte nejakú otázku alebo niečo, tak proste môžete tu prísť a ja tu budem. A nejaký taký orientačný cenník máte?
Plus, minus, nemusí to byť Beriem, presné ceny? beriem hodinovú mzdu, to je $200 za 1 hodinu. Keď je nejaký prípad, beriem nejakú zálohu nejakých $5000 a z toho vlastne sa vypočíta môj čas, z toho sa vypočíta tá hodinová mzda, z toho sa vypočíta vlastne moje náklady na benzín. Proste vybavovanie týchto vecí. Tak teda to nie ste moc drahý právnik, tak to ste skôr taká tá nízka vrstva. No áno. Čiže, ale dobre, ceny máte priateľné, čiže tým cenám zodpovedá aj vaša kvalita? Alebo... Nechce byť na začiatku hneď, proste príde nejaký nový človek a nechcem pýtať, neviem, $6 za hodinu. Samozrejme, čiže, jak hovorí tuto pán Valence, ceny má primerané, kvalita je tiež veľmi dobrá. No a my teda pánovi Valencemu ďakujeme, že prijal naše pozvanie v našej novej talk show Osobnosti mesta. Samozrejme, môžete ho kontaktovať na dole uvedenom čísle, ktoré tu je samozrejme už od začiatku. No a my vám budeme držať palce, pán Valence. Pevne veríme, že vaša právnická kariéra sa tu rozbehne. No a čo dodať? Ďakujeme vám za pozornosť a prajeme vám ešte pekný večer. Pekný večer, dovidenia. Sun News, Herald Black.